Ahojte ľudia, dneska máme zase športovú náladu. Prišli sme sa prejsť na bicykloch a prekvapilo ma, že akých máme spoluobčanov, pretože našiel som v Hornáde dosť nepríjemnú vec. Fľašky pri takom malom vodopáde. Takže ukážem vám to. Tam vzadu sú tie fľašky. Pôjdem asi už aj dole. A čo? Tam je sušen. Tam sú. Takže idem aj dole. Vám to ukázať. Tak toto. Ježišmaria. Sorry za tie hrozné zábery, ale dobre, som dole. Tam sú. Neviem, či to je vidno. Ale teraz sú presne tam, vzadu, sa tam kúpu. My sa to podaríme dať preč a dúfam, že sa neutopíme v tejto krásnej vode. Takže to dáme do plastového kontajnera a tak.